Ale neúkaj tu. To neúkaj tu. Ale powiedz takto a takto. Rozumiesz ma? Však ale si tam ja. Ticho buď ty. Ja nebudem volať pízlov. Hádam na vás. Čo som? A čo sme urobili? Nič, neurobili nič. Máme my zavolať, že to nás kričíte? Tebe jebe, alebo čo? No, neviem. Asi ti jebe. Asi ti jebe. Asi ti jebe. Tak tu slúchaj. Keď chceš povedať pravdu, sa upoveď. No tak hovorím. Tak povedz ju potichu a neúkaj tu. Ja to nekričím. Kričíš. Však vy ste do nás začali. Však určite, však áno, ale však keď som to nemohol počúvať, tak čo? Tak čo? Tak ma ja som vypiť to pôjdem, si to pičí konečne a odhová. Ale veď nikto sa do vás nestará. Ale ja teba neobvinujem ani jeho, ani tohto, ale tohto len. Lebo tento to je vedúci parlamentu vášho. A to je ako vedúci do piče. Vedúci až prostý ako kon. Prostý jak cesta do roboty. Zavďaký si ty, chlap, prostý jak cesta do roboty. Zavďakaj cesta do roboty. To, že treba ísť zaplatiť si lístok a dať na autobus. Ale vy o čom Cesta rozprávate? do roboty, to povedal. Si prostý jak cesta do roboty. Ale A no, taký istý aj flota, aj... Ale čo on má so slotom? On nemá nič s tým, ale bude mať za chvíľu, keď bude mať takýto argumenty. Ty sa o to nestaraj. Ja sa o to postaram. No, môžete pokračovať, debate.